Tak skúsme sa úvodom trošku vrátiť k jesennej časti Monaco Bet ligy. Bolo to ako na hojdačke, výborná príprava, nejaké zranenia, ale potom sme opäť sa dostali dokopy a výsledky prišli. Tak ako hodnotíš tú polsezónu? Áno, ako bolo spomínané, tá polsezóna bola pre mňa veľmi zaujímavá, či bola turbulentná, ale z pohľadu trénera, ako každý jeden tréner, tá príprava pred sezónou bola výborná aj z pohľadu výkonnosti, z pohľadu plnenia si úloh a tie zápasy v príprave boli podporené výsledkami. Tešili sme sa na ligu. To, čo sa stalo, je realita, to sa vo futbale stáva. Pred súťažou sme prišli o 2 dni pred súťažou sme prišli o hrotového útočníka, ktorý akceptoval ponuku z iného klubu. Hneď v prvom zápase majstrovskom sa nám zranil útočník. Aj tak sme odštartovali tú sezónu, čo sa týka výkonu, veľmi dobre. Nezvládli sme tam niektoré situácie, ktoré rozhodli o tom, či gól inkasujeme, alebo naopak my ho strelíme. Tú sezónu dosť ovplyvnilo aj to, že kvalitní hráči na dôležitých pozíciách neboli k dispozícii, či už to bol Maťo Moško, Aďo Mojžiš alebo spomínaný Štefan Holiš. To ovplyvnilo dosť, si myslím, do značnej miery nejakú stabilitu toho mužstva. Samozrejme, k tomu prichádzajú bežné veci, ako sú vírózy, choroby a mikrozranenia a dá sa povedať, že tá polsezóna, tá kabína sa nestretla pokope na ihrisku ani v kabíne, ani jeden týždeň, ani jeden víkend. Minimálne taká pozitívna vec, že je to pre teba nová trénerská skúsenosť, ktorá ti dodá ďalšie skúsenosti? Jednoznačne je to skúsenosť, je to informácia pre mňa, že musíme byť na to pripravení. Veľa hráčov takú situáciu nezažilo, ako sme zažili, takže ja verím, že v novej sezóne a v ďalších dňoch budeme pripravení, ale bez ohľadu na to hráči v mojich očiach podávali veľmi solidné výkony. Zažili sme aj víťazstvá, zažili sme aj naozaj skvelé výkony. Naozaj rozhodovali v tých zápasoch možno polčasové úseky a niekedy len samotný moment a nesprávne vyriešená situácia, ktorá rozhodla o výsledku. Koniec koncov tabuľka je pravdivá. Urobili sme hrubú čiaru, vieme, čo nás čaká a ďalšie pozitívum je, že dostali veľký priestor všetci hráči, dokonca aj hráči z našej akadémie. Poďme teraz z tej zimnej príprave na jarnú časť Monaco Bet ligy. Zajtra odštartujeme prvým prípravným zápasom s Havířovom. Ako hovoríš, ako vnímaš tieto prípravné zápasy? Určite to bude dobre, keď hráči zažijú to zápasové tempo a bude to vlastne prvý náš zápas roku 2025. Áno, ja tie prípravné zápasy vnímam osobne tak, že je to náš majstrovský zápas jednoznačne, tak budem rozprávať aj pred svojimi hráčmi. Také isté úlohy, taký istý prístup, také isté nasadenie, takú istú tímovosť budem vyžadovať, aj keď je to v tomto dátume prvý prípravný zápas, ale tak, jak budem pristupovať dnes, takisto budem pristupovať aj v samotnej súťaži. Máme troch súperov, ktorí sú spoza rieky Moravy, čiže našich českých súperov. Tí hrajú určite trošku tvrdší, aj rýchlejší futbal, takže to bude určite dobrá konfrontácia pre nás. Áno, vždy je dobré pre slovenského hráča, keď zažije aj inú mentalitu, iný spôsob hry. České mužstva to majú v sebe, českí hráči, takže bude to dobrá skúsenosť. Bude nás to nútiť ešte rýchlejšie pracovať. Na lopte máme troch takýchto súperov, Havířov, Kroměříž a Vyškov a potom nás čakajú vlastne slovenskí súperi, ako je Miala, ako je Galanta, Martin. Vieme povedať prvé príchody, odchody, alebo ešte s akými hráčmi pracujeme, ktorí mali posilniť naše mužstvo? Tak stále je to obdobie, ktoré je otvorené dovnútra aj von z klubu.
riešime na klube každodenne situáciu, ale s určitosťou môžem povedať, že prišiel Domino Straňák, ktorý posilní našu defenzívu, pozná tento klub, už tu pôsobil, prišiel Radek Ovesný zo Zlína do ofenzívnych pozícií, takisto z Trenčína mladý chlapec sa tu pomaly etabluje, Nikolás Kapuš. Sú tu hráči aj na skúške, netreba ich menovať, lebo tam není ešte definitíva a stále je otvorená pozícia ešte na príchod jedného hráča. Keď sa pozrieme na tabuľku, tá je extrémne vyrovnaná. Ja si možno nepamätám posledné roky, že takto vyrovnaná bola tá druhá liga, takže určite tie jarné zápasy budú veľmi dôležité. Ako možno nastaviť hlavu tých našich chlapcov, tak aby možno si ten bodový rozostup nejako osobne nebrali, ale by sa sústredili skôr na tú hru. Takto sme vstupovali aj do samotnej súťaže a niekedy je už aj dobré sa pozrieť na tú tabuľku a vytvoriť si ten tlak a práve preto ako som spomínal pred chvíľou, ten tlak, aj keď sa to nedá úplne navodiť, ale chcem ho už zajtra na tom prvom prípravnom zápase, aby ja som videl, ako hráči vedia reagovať v krízových situáciách, ako sú odolní voči situáciám, ktoré nemusia byť priaznivé v danom zápase, ako zvládajú konkurenciu, jednoducho takýmto spôsobom, ako budú plniť úlohy, ktoré dostanú odo mňa, tú náročnosť, ako budú zvládať a jedine takýmto spôsobom im môžem pripraviť na samotnú súťaž, ktorá, ako sa spomínalo, je naozaj veľmi vyrovnaná a preto je zaujímavá veľmi táto druhá liga. Ďakujem pekne za rozhovor a samozrejme držíme v príprave palce. Ďakujem aj ja pekne.